Už som to tak vycítil, že ideme bližšie teda do mesta. Naozaj to cestovanie minimálne ráno do tej školy je úplne že problém. Keď chodíme do práce, obidva robíme v meste, je problém parkovať auta v meste stále väčší a väčší, čiže skôr by nám vyhovovalo aj tá možnosť chodiť dopravou mestskou. Tak niekde tá lokalita, buď v Rakuň alebo po Dunajskej Biskupice. Keď ten byt bude treba trošku rekonštruovať, prerobiť... Nie, už nie. Á, odpoveď mám, dobre. Ten náš strop je 250. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.